Máme tu trenérku Zuzku Kalmárovú, trenérku Golden Teamu. Zuzka, predstav nám bližšie tento projekt. Takže Golden Team je projekt, ktorý tu zorganizoval tréner Svetio Porokeš a je to vlastne o tom, že prváčikovia začínajú už s telocvikmi 3-krát týždeň a plus majú 2 tréningy tuto s nami v hale a na plavárni. V čom vidíš výhodu tohto projektu oproti klasickému hádzanárskému družstvu? Že sa deťom môžeme venovať do obeda v škole a zároveň aj po obede a majú teda viac pohybového zaťaženia. Koľko tých detí je celkovo? Koľko triedy? Máme 2 triedy a je to rozdelené do 3 skupín, 2 skupiny dievčat a 1 skupinu chlapcov. Myslíš, že do budúcna sa to zúročí, keď tie deti budeme mať v 5. ročníku a budú trénovať takto dvakrát za deň a budú sa chytať na svetové družstva výkonnostne, keď budú takto pokračovať? Ja si myslím, že to má potenciál do budúcna a dúfam, že sa presadia tieto deti oproti svetovej špičke. A v Stupave je hádzaná veľmi populárna. Tieto deti to vnímajú už? Ja si myslím, že áno, lebo každý, kto príde na tréning, tak už sa ma pýta, kedy môže ísť hrať hádzanú, kedy pôjdeme do haly a už videli tých svojich kamarátov starších a veľa tu má súrodencov už v tých starších družstvách.